Takže môžete, čo máte na srdci, na jazyku, kľudne na nás môžete rozbaliť hocičo. Začnem za internet, dobre? Dneska som sa dočítal, že školiar ste ísť preč. Chceme ho? Viem o tom, že školiak bude voľný, ale túto sezónu už nad ním neuvažujeme. Už sme toho názoru, že Vlani ako nehral tu zle, ale predsa už má svoj vek a už si nemyslím, že by bol pre nás taká posila ako. Nadviažem. My sme ho nechceli pred sezónou? Lebo ja som sa s ním rozprával, keď sa medaily dávali v PKO a som sa opýtal, že či by tu chcel hrať. A on že mne sa tu ľúbi, ja by som mal spať. Ale nebolo to dnes, že? Zase to je o tom, že mali sme Jura Štefánku, čo mal 39 rokov, alebo má ešte chvíľu. A čakali sme na to, čo povie Jožo Štumpel a už sme nechceli tretieho centra mať takéhoto starého proste, lebo jednoducho my chceme hrať hokej taký agresívny, korčuliarsky a už keď nám to nehrajú dve peťky, lebo stačí, že jeden hráč tej peťke to nehrá, tak už to není ono a preto sme chceli dať priestor aj našim mladším a preto sme čakali na to, čo povie Jožo. Či teda zostáva alebo nie. Tak ako my sme vedeli, že tu zostane, ale to je iná téma, tak proste preto sme už potom s Renem sa nedohadovali na našu spoluprácu. Ja by som sa chcel spýtať, že teraz Nitra oslavila asi okolo 90 rokov, že čo ako klub aj pripravuje, alebo... Ako, ešte dáme tie priestor, len to som vás chcel poprosiť, že ja som počul, že chystáte nejaké choreo ohľadom tej 90-ky a to by som vás chcel poprosiť, keby sa to pozdržalo, lebo my to plánujeme až budúcu sezónu vlastne tak odprezentovať. Tú sezónu vlastne, čo bude 16-17. Tam chceme ísť do toho, proste urobiť aj nejaké retro dresy a tam ako vyhlásiť, že 90 rokov od vzniku, v podstate ja čo mám vedomosť, tak klub bol založený niekedy v októbri. Takže v podstate aj to bude k tomu dátumu tak smerované skôr. Takže až by sa vám to dalo, že by ste to pozdržali a môžem vám Tomáš o tom povedať viac, lebo sa tam chystá aj niečo ešte nejaká. Chystá sa taká publikácia ohľadom nitranského hokeja k 90. výročiu a chystáme aj takú exhibíciu v lete. Tak dúfam, že sa všetko podarí, jak si predstavujeme. Rozmýšľali sme o tej exhibícii už teraz, ale aj vzhľadom na to, že bude tých 90 rokov, aj na to, že som čakali, ak to dopadne so štadiónom aj s Mirom. Sme sa toho obávali, že to bude celé posunuté, tak... Čo nakoniec aj bolo. Čiže nemali by sme aj kde hrať, takže celé to tak do seba zapadne, že toto leto by sme mali urobiť nejakú akciu. Je to veľký problém na stopírotechniku? Prosím? Je to veľký problém na stopírotechniku? Pre mňa osobne to nie je problém. Ako keď tu boli aj... Tam sú nejaké pravidlá, ktoré musíme dodržovať, ale ako mňa ako hráčovi, ako teraz na tejto pozícii, mne sa to vždy páčilo, keď tu boli vlastne tí Švédi, čo robili ten dokument o Nitre, tak tí z toho boli úplne unesení a oni sa vyslovene pol hodinu pátrali len po týchto veciach, však títo ľudia z fanklubu vedia, že aj oni, aj ich sa to pýtali, dotazovali. Ešte vlastne mesiac po tej akcii žiadali odo mňa nejaké linky na nejaké takéto choreo s tou pyrotechnikou a som tiež hľadával a som im posielal ešte nejaké ďalšie linky na to. No, ako problém je v tom, že ten bezpečnostný technik hlavný, čo je, tak on tieto veci absolútne akože neuznáva a jednoducho je maximálne proti ním, čiže ten by nám mohol robiť dosť zle a nestojí to za to riziko, aby sme mali zavretý štadión. Dajme tomu, že v play-off sa to stane a na ďalší zápas, ako okrem toho, že dostaneme pokutu, tak ešte vám môže zavrieť aj štadión, tak ako ja si myslím, že ten efekt z toho je nepomer, čo sa môže stať všetko. Tak ako nemyslím si, že by sa niečo stalo so štadiónom, že by vyhorel alebo niečo to. Bodaj by. No však to je druhá vec. A tam by bol nový potom. No ale ako v tomto by nám to pomohlo asi. No ale ako tam je to nepomer proste podľa mňa. No. Aj v iných kluboch, keď to budem všude na napríklad, ja neviem, či to tam majú ako spravené, alebo ako je aj zákon postavený, o športových podujatiach, že vlastne... To je všetko také slovenské, že pokiaľ nepríde podanie, tak sa nič nestalo.
keď tu bude horeť aj celý štadión a nikto na to neupozorní patričné zložky, tak sa nič nestane. Ale môže sa stať, že sa nájde niekto iniciatívny, napíše nejaké podanie a už potom je zle. Alebo si to všimne v televízii, že zrovna my mu budeme ležať v žalúdku, aj keď s ním máme veľmi dobré vzťahy, ako odkedy sme teda nastúpili, tak sa chcem poďakovať aj vám. Proste to hádzanie tých predmetov, že sa nám zatiaľ, musím zaklopať, podarilo skoro v 100% miere odstrániť, takže za to sme chválení na každej jednej porade, akože aj nám to veľmi pomohlo klubu, pretože platiť 1000 eur není sranda, tie peniaze potrebujeme na úplne iné veci. Možno skúsime nájsť nejakú cestu, že sa na to spýtať, že by sme to mali všetko maximálne pripravené a akože ja som za, aby sa niečo také spravilo, ale ako musíme to mať odobrané fakt, že na najvyšších miestach a tam sa bojím, že to neprejde. Ale po zápase ste je problém. No tak stále, ako zápas sa nekončí tým, že 60. minúta a koniec, ako stále pokiaľ tí ľudia sú na štadióne, tak... To je asi na margo tej Žiliny, že? Bo oni po zápase hneď tam. Naposledy bola Tieto 3 sezóny dozadu, kedy aj my s pánom Pekerom napríklad tiež komunikovali sme, že vždy na konci až mohla byť vlastne tá pyrotechnika, kedy vlastne už skončil ten zápas a už do zapisu neviem... Ako, je to také super, že ja to mám ako pozadie na počítači, to z tej Bystrice, takže... Tak je to také na pováženie, no. Akože môže s tým byť problém veľký a obzvlášť túto... Musel hľadať aj medzeru tých zákonov, takisto aj ten hlavný zákon napísaný, že na športové podujatia, teda masové športové podujatia je pyrotechnika globálne zakázaná na slovenských štadiónoch, či už futbalovky a dokonca teraz ešte vydáme o tom aj článok, ale jak od 1.1. platí nový zákon o športe, tak budú mať ľudia, ktorí teda sa budú správať nepristojne, je taká možnosť, že bude zákaz 6 mesiacov vstupu na akékoľvek športové podujatie, že sa bude musieť hlásiť ten človek na polícii. Ako už to je aj teraz síce, ale akože ešte to bude sprísnené miere, takže pri akomkoľvek hodení predmetu ten človek môže dopadnúť tak, že 6 mesiacov sa bude hlásiť na polícii pri každom zápase. Takže vydáme ešte o tom nejaký potom článok, aby sme teda naozaj už tomu zabránili. Nepomôže to nikomu nikdy. Možno otázka trošku tak z iného súdka. Má niektorý hráč svojho vlastného sponzora? Niektorý z nich, jednotlivý hráč? Žiadny hráč nemá vlastného sponzora. Sponzorov zháňame my v spolupráci s mestom a všetci sú platení normálne z klubu. A nie sú tam nejaké podĺžnosti napríklad z minulosti voči hráčom? Vlastne to, čo sa deklaruje na začiatku na prohokej, tak bola to maximálna pravda v našej miere. Neboli žiadne podĺžnosti z minulej sezóny a presne, ak to obidvaja sedíme, tak tá situácia, čo je v Nitre tento rok, taká tu ešte nebola nikdy v živote, nechceme sa zbytočne chváliť, ale ako za nás hovoria výsledky a hráči dostali teraz 8. výplatu, myslím, na čas. Ale na čas znamená, že má byť do 25. a 25. najneskôr ich mali vždy na účtoch. Dnes je 22 a odchádzala im výplata, takže v Nitre sa takýto stav nikdy ešte nestal. Nikdy v živote nebolo, že by sme mali výplaty na čas a celé. Tak ja by som vás poprosil, keď sa vás na to niekto spýta, není tu veľa tých ľudí od vás, ale ako tiež si niekedy preblesnem nejaké komenty a dosť ma to tak zamrzí, keď sa tam dočítam teda, že čo sa čudujete, však oni nemajú vyplatené peniaze, tak nie je to pravda, môžete sa opýtať ktoréhokoľvek hráča, keď hovorí niekto niečo iné, tak by mali navštíviť nejakú inštitúciu, nejakého doktora, lebo to nie je pravda. Takže... To možno na margo toho, že teraz sa 4-krát prehralo a vtedy sa možno také reči hneď začnú, že už sú není peniaze a už sa preto nehrá, tak ako... A ešte ináč na margo, keď sa bavíme o peniazoch, ja by som možno doplnil aj to, že tiež boli také reči pred sezónou, sme zachytili, že jak sme strašne zosekali výplaty, tak s tým tiež ako nesúhlasíme, lebo ako mužstvo je lacnejšie, ale my sme ušetrili ako na 4. formácii, kde sú není tí drahí hráči, ktorí tu boli, jednoducho máme tu mladých našich,
ktorí si myslím, že si zaslúžia aj priestor a sú o mnoho lacnejší a asi myslím, že si aj zastali to miesto a vlastne platy išli trochu dole, ale to je nejaký rozmedzi 10-15%. Čiže snažili sme sa to nastaviť tak, aby sme to vedeli plniť a vlastne veľký krok bol to, že tá 4. peťka je lacnejšia a tým pádom na mesiac sa zmestíme do toho, čo sme si povedali a zatiaľ preto som rád, že to funguje. Porovnanie legionárov a domácich hráčov? Finančné? Sú výrazne? Alebo je to nejaký keď by sme zobrali... Najradšej by som vám povedal čísla, aby ste sami videli. Žilina to dávaj dávaj. Žilina je mestský, ten musí. Tak David Laliberte napríklad, tak David nás vyšiel možno na polovicu to, čo nejaký lepšie platený hráč u nás, lebo tak aj tým, že prišiel neskôr samozrejme, ale není to nič také, aj keby to bol celý rok, tak tá suma nenarastie do nejakých rozmerov extrémnejších alebo vyšších ako porovnať s našimi najlepšie platenými hráčmi. Ako nebol by najdrahšie, keby to je celý rok. Ani jeden z nich vlastne z tých zámorských hráčov. Čiže nehrozí nám teraz nejaký prílev zahraničný, aby sme zase voľakde uleteli a dostali sa do minulosti, že by sme začali tvoriť nejakú stratu alebo takto finančnú mystery. Tak ja mám šťastie na Tomáša, že teda sme sa takto tu zišli, lebo máme úplne spoločnú filozofiu a ja si myslím, že to, ako sa správa doma, tak to prenesie aj do roboty a ja som sa snažil vždy správať zodpovedne k peniazom a nikdy som nezostal nikomu nič dlžný a som teda rád, že na týchto pozíciách, čo sme, tak je to síce niekedy fakt až neuveriteľné, ale ako zatiaľ sa nám to darí a ešte aj splácať veci samozrejme z minulosti, takže ja sa toho neobávam. Ja sa nepustím do takých vecí, že urobíme všetko preto, aby sme tu vyhrali titul a ostali zadlžení a zavreli tu štadión, takže do toho sa nepustíme určite. Ja to doplním, možno tá otázka smerovala, že aby sme to tu nejak neprekanačtili alebo tak. My budeme klásť veľký dôraz na mládež. Tento rok sme vyťahli Sama Bučeka, už teraz tam je nachystaný Rišo Ondrušek. Dorastie veľa šikovných chalanov, potom možno sú nejaké 2 ročníky také hlubšie, ale v 6. 7. už zase veľa šikovných chlapcov. Robil sa nábor, v prípravke tiež dosť detí. Budeme to doplňať legionármi, ale napríklad už aj teraz vlastne čo prišiel Matt Beka, tak hľadali sme slovenského hráča, ale fakt akože čo sme aj oslovili Fera Skladaného, tak nakoniec išiel do Olomouca. Čiže museli sme sa rozhodnúť, keď sme chceli to mužstvo doplniť, ešte sa tam zranil Juro Štefánka pre Kanaďana, ale do budúcna plánujeme zazdať priestor našim Nitrančanom. To by bol taký ideálny scenár, ako čo najviac domácich chalanov Nitry, možno doplnený o nejakých iných Slovákov a takto 3-4 legionárov maximálne. No a k tomuto sa núka hneď ďalšia otázka. Ešte sa do tohto ročného play-offu plánuje nejaká posila? Alebo pracuje sa? Pracuje sa, samozrejme, ako to je, no to by som tiež to, že ono to nefunguje tak, že jak niekedy v októbri vznikla strašná, akože treba to posilniť a strelca priniesť, tak prišiel David, ja som strašne rád, že sa mu takto darí, ale ako bola tam pravdepodobnosť teda, že to bude dobrý hráč, ale ako vyslovene aj nám sadol, aj ľudský, aj všetko, že to vyšlo dobre. Ale nie je to tak, že teraz nejaký super hráč parádny, čo sem príde za 3 000 eur mesačne, dajme tomu, sedí doma celú sezónu a čaká na to, že mu Nitra zavolá v januári a príde sem a bude najlepší na ihrisku. Ako to je strašne ťažké. Proste v tom októbri ešte tí hráči, niektorí zmluvy nemali, ako je David napríklad, alebo či už Blackwater sa nám podaril, ale teraz už to je o to ťažšie zohnať niekoho takéhoto. Musí to byť fakt, že napríklad, čo prišiel teraz Med, tak to bola záležitosť tá, že ten klub ho neplatil, tak sa podarilo ho získať. Ako na základe len toho, nie na základe toho, že ho niekde vyhodili, alebo tak, lebo väčšinou teraz, keď sa hráč nejaký uvoľní, tak teda buď sú s ním nie spokojní, alebo bol teda zranený celú sezónu. Takže je to už teraz ťažšie, ale ako ešte na tom pracujeme, je to dlhodobejšia vec. Napríklad sme pracovali aj dlhšiu dobu na posilnení brankárskeho postu, ten ešte sa stále rieši. Ja si myslím, že v dohľadnej dobe to už to je na spadnutie a takisto by sme chceli ešte
pravdepodobne jedného obrancu, ale keď to vyjde, tak to vyjde, keď nie, tak pojeme s tým, čo máme. S tým, že je ešte pravdepodobný aj odchod. Odchod výmenou alebo odchod? Prosím? Odchod výmenou alebo odchod? Odchod. Zatiaľ iba odchod. Tam, no, pokiaľ je to na Slovensku, tak tam není moc čoho vyberať. Keď si to zoberieme, tak no, nikto nám nepustí z Bystrice z Košic nejakého dobrého hráča, takže nie, lebo tak keby jeden prišiel, tak by jeden ako došiel. Už teraz máme vlastne navyše obrancov, tak ešte sa to rieši. S tým, že ja by som si chcel ešte možno zastať niektorých hráčov, tak samozrejme prihľadáme na to, že či je niekto z Nitry a ako sa aj chová, jeho celkový prínos pre mužstvo a vidíme aj v ňom nejakú perspektívu, dajme tomu je to Filip Kuzma. Keď som si prečítal náš Facebook po niektorých zápasoch, tak to bolo až neúnosné a ja by som si nikdy nedovolil osobne akože to takto do niekoho ísť a veľmi som bol šťastný, aké zápasy odohral v poslednej dobe, lebo tí hráči sú tiež len ľudia a pod takým tlakom, ako on bol a odohral, ako podľa mňa bol najlepší obranca s Košicami náš. A určite takého napríklad Filipa tu chceme podržať, lebo vieme, že vie v ňom potenciál a je z Nitry a keď sa mám na to pozrieť aj ekonomicky, tak je to niečo neporovnateľné a jeho služby sú tu akože v tomto smere nevyvážené. Kľudne sa môžete so mnou aj nesúhlasiť s niečím, ja neviem, čo, keď by ste chceli sa spýtať alebo polemizovať. Sa spýtam s Lukášom Novákom to, ako sa išiel pýtať. Lukáš, tam je do 15. na hlasovaní a to je v riešení. Je to v riešení, na budúci týždeň sa to rozhodne. Máme na záujem? Ja som ostal pri tom, že je to v riešení, je tam záujem aj z iných klubov, aj z Trenčína a čertajú sa tam nejaké trady, tak to sa ešte rozhodneme. A možno aj keď nejak rozmýšľame nejakým smerom, tak nechceme to hovoriť, aby hráči sa nedozvedeli to z nejakej takéto debaty. A tak máme to ešte otvorené. A vlastne čokoľvek sa ešte môže stať, lebo tak, jak Juro Štefanka sa zranil, jasne, možno dneska sa o niečom porozprávame a večer bude situácia iná. Tak ja som to nemal rád, ako keď sa hráči niečo dozvedeli skorej z novín, ráno si prečítali, že sú tu není alebo niečo podobné. Tak ako to som nemal rád, keď sa také niečo dialo, tak nechceme to robiť ani my. A niekedy som ja zase prekvapený, keď si prečítam, že čo už sme všetko urobili teda a není z toho pravda ani desatina. A teraz mi niekto povie, že ale ja tu nebudem pod týmto trénerom. Takže keď niekto podpisoval zmluvu v Nitre, tak vedel, že tu bude trénovať Staviana a nejaké reči, že niekto nechce pod ním hrať alebo niečo podobné, sú nezmysly. A keď teda niekto má s tým problém, tak my sme stále na štadióne, tak sa to rieši, takže sa príde k nám hore a rozberie sa s ním zmluva, pokiaľ akože by s tým mal niekto problém, ale nemyslím si, že taký niekto je teda, lebo ani by nemal byť. Nakoľko vedeli, do akého klubu idú a kto je tam tréner. A robíme veci, čo sa tiež tu nejak po minulé roky nediali, že máme teda chalanov, v podstate je to momentálne tak, že drvivá väčšina kádra, pokiaľ teda budeme chcieť, má opcie aj na budúcu sezónu. Čiže my už budeme v priebehu mesiacu vedieť približne aspoň na 80%, ako mužstvo bude vyzerať na budúci rok. A zmluvy sa, ktorí nemali, s nimi podpisujú aj priebežne už teraz, takže v blízkej dobe to bude aj zverejňované a teda verím tomu, že vás to poteší. V minulosti sa robili stupenky nášky, že boli také kartičky hráčov. Ako nás sa to zase väčšine netýka, keď máme permanentky, ale
Bolo to taká celkom možno, milé spomienka, nechávali si, odkladali si nejako 10, 15, 20 rokov na takým niečo neuvažujete? Nemám preto. Nie, A ja? Vtedy som ešte na listníku. nie, lebo bude turniketový systém. No tak určite. Ozaj nebude. Chceme robiť od budúcej sezóny už predaj cez internet, s tým, že by sa teda vstúpalo na čítačku, ale napriek tomu sme rozmýšľali, že dáme vydať kartičky hráčov a rozmýšľali sme nad formou, teda, že v akých balíčkoch, po koľko kusov, alebo teda, že balíček s celým komplet tímom a to sme ešte nejak nedohodli, ale chceme ísť aj do takýchto vecí, len ten začiatok bol taký ťažší, ten rozbeh, že nešli sme od nuly, ale z mínusu a museli sme sa venovať takým veciam, ktoré vlastne by sme sa nemali. Ale chceme ísť do takých vecí, ako ja si myslím, že to patrí to k tomu. My sme aj trocha čakali, či to nespraví liga, lebo bol taký návrh aj na pro hokej, teda že by sa to robilo celkovo. No, ako bol tam taký návrh, ale teraz nejako o tom ostalo ticho, takže čakali sme a ja si myslím, že pred play-off ešte by sa to, že to stihneme a mohli by sme to tento rok ešte spraviť. Tak možno by som sa obával, nie že celej ligy, ale viem, že keby to urobíme u nás, tak to má úspech, ako u nás to má význam robiť ten hokej. Ako keby robím v Žiline kartičky, tak... No a keď už hovoríme o tých lístkoch, v nedeľu to ako bude prebiehať? Lebo dojdem z A4 a bez kart čo urobím? Tak vás pozdraví a otočí. Ja s tým problém nemám, ale zase, aby nebolo také, že voláke povytláčajúci, neviem čo, a zase tu môžu vzniknúť také, jak so šalmi, že bude tu ste byť viac ľudí, ako je... Tam celá akcia je organizovaná pro hokejom. Lístky sú na čítačku, čiže tam bude SBS. No a máme zariadenie, čo to bude čítať? To všetko si oni zabezpečili. Aha, tak potom nebudú. Oni budú mať prenosné zariadenie, tam budú čítačky a Tak. veríme, že to bude fungovať. Aspoň si to vyskúšajú, že teda na budúci rok, keď by sme do toho išli, tak či to sa to dá zrealizovať. Jožo nastúpi cez víkend? Na zápas Hviezd? To by malo. Asi áno. Dneska bol na lade. Dneska bol už prvý raz na lade a v nedeľu by mali. A hrá dneska? Nie. Ja mám dve otázky. Nie, prvá je taká jednoduchá, že Koľko je hodín? hokejové leto minulý rok máme zopakovať, tak výstup na zobol na niečo také. Áno. Musíme ale to zorganizovať aj tuto s tými ochranármi, aby tam neboli zase nejaké problémy, lebo potom mi budú volať deň predtým večer, že teda nemáme to povolené. Je to vážne? No. A tam čo bol nejaký problém? Že to treba nahlásiť, že veľkú skupinu treba nahlásiť. Ale potom nám hore povedali, že však oni by nám len guláš navarili, takže akože už potom boli kamoši hore, už to bolo v pohode hore. Ale chceme to urobiť určite. Potom, ak mal trhu v bufete, už boli pohode. A druhú mám, to je osobná, môžeme aj takú? No. Nie. Že chcel som sa opýtať pána Kováčika, môžem pýtať? Povedzme, že teraz sme na nejakom mieste, nejak to funguje tak, že je niečo, čo by si povedzme pred sezónou urobil inak, kedy vrátiš čas. Je niečo, čo povedzme ľutuješ, alebo nejaké rozhodnutie, ktoré sa dalo spraviť inak. Túto sezónu. Ja si s tebou podnikal. Nie, akože ja som vedel, ako čo bude vyzerať, ale nedalo sa to urobiť inak. Bolo to treba urobiť tak, ako to je teraz. Ako tak, jak som to nemohol urobiť vtedy, tak by som to neurobil znova ani teraz. Ale ako... To sú pekná hada. Ale myslím, že Jurovi asi o čom máš. Ja som mal podobnú, neviem, či asi za to, že máme voľaké gémy spoločne, že pred sezónou, keď ste obidvaja kúpili toto, ste dúfali alebo mysleli si, že 22. januára budeme na 3. mieste? Tak my sme dúfali aj v prvé miesto. No, Však boli, ale akože tá sezóna podľa mňa je na očakávanie. ja si myslím, že niektorí hráči tu boli strašne preceňovaní a vzniklo okolo nich také, že proste keď tu oni nebudú, tak akože ten hokej tu nebude, ale hokej tu bude vždy. A tí hráči proste
hokej Nitre a bolo tu veľa vynikajúcich hráčov a už dajme tomu hokej nehrajú alebo sú niekde inde a ten hokej je tu stále. Akože ja som na tým tak minulé rozmýšľal, som to hovoril Tomášovi, že od 6 rokov sme stále na štadióne a prakticky to je náš celý život. A my sme takí dvaja, že pozeráme si aj iné zápasy a máme odsledovaných milión zápasov proste a myslíme si teda, že keď sa niečomu rozumieme, tak je to hokej. A tak veril som tomu, že to fungovať bude. Ako vedel som, že Košice sú v tej lige nejaký taký zájazd, čo ho všetci naháňajú, lebo tie podmienky sú neporovnateľné. Keď niekto má trojnásobný rozpočet, tak akože my ostatní ho môžeme naháňať a niekedy ho nachytať. Ale akože nemôžeme utekať 3 km pred ním. Takže ja idem každý zápas vyhrať, či to je do Košice alebo hoci kde. A ja som veril tomu, že teda máme najlepšieho trénera v lige, tak že to bude fungovať. Že keď aj tí hráči by tu neboli, dajme tomu, nejaké mega hviezdy. Ale častokrát tie hviezdy urobíte vy, lebo kto hrá v Nitre a je dobrý, tak už je hviezda. Takže veril som tomu, že to obmeníme a že to bude lepšie, že sa to vyčistí. Nejaké negatívne veci, ktoré som videl, že tam neboli dobré a ideme si svojou cestou stále a ja si myslím, že je správne. Takže prípravný repre, zápasy neplánovali dotiahnuť do Nitry? Koho? Prípravný repre. Je možné, že to bude zápas inak. Ešte teraz v apríli. Ako máme taký prístup od Igora Nemečka, len sa uvidí, či sa náhodou niečo nebude robiť so štadiónom, čo sa teda ja osobne až tak neobávam, ale uvidíme. Ako, pýtal sa ma na to, že by sa tu hral jeden prípravný zápas. Už taký tesne pred majstrovstvami to bolo. Myslím, neviem, či nie so Švédskom. Nie som si teraz istý. Ale uvidíme, či to teda bude tak. Ale akože oni by chceli. Tak to bolo pôvodne. Pokiaľ nezmenili rozhodnutie, tak ako my sme povedali, že áno, pokiaľ sa nebude nič robiť s halou, tak mali byť záujem. Malo by to byť nejak po finále. Ja možno na to nadviaže, že je nejaká vízia, že sa bude niečo s halou robiť? Zvedačo. Spomína sa tak technika a sedačky, možno neviem, či nejaké obláštenie. My sami sme chceli kúpiť sedačky už tento rok, ale vlastne také isté, ako sú na tejto strane, ale iba na ten spodok, ako v státe samozrejme, to je kľúčové, to tam chceme nechať, jak je. A nech to má nejaký tvár tá tribúna, lebo ako keď sa pozriem z toho rohu, tak už ten štadión aspoň jakž tak vyzerá, aj keď ako samozrejme nie je to boh vie čo, ale keď sa pozriem na túto tribúnu, takúto prázdnu, keď je plný štadión, tak je vždy krásny, ale tamté odseky a tamté sedačky ešte, keď Lodňan tu robil časomieru, to je fakt hrúza. Ale Požiarici tam nepovolili dať také sedadlá, jak sú tu a na iné sme nemali peniaze ako klub. A tá vzduchotechnika, to je zase otázka toho mesta. Ja verím teda, že sa do toho pustí a primátor, čo tu videl na vlastné oči zo párkrát, to fiasko, čo tu bolo, že tu nebol vidieť hokej, takže ja si myslím, že aj takú hanbu už utrpeť nechce ani ona, že sa to podarí urobiť. Už sú nejaké informácie o tom, že to mal hrať teda tú Ligu majstrov, že či je to len majster alebo máme dve miesta? Zatiaľ je to jedno miesto. Jedno miesto. Zatiaľ, ale ako nie je to ešte rozhodnuté. Tam ako je možné, že budú dve, ale zatiaľ jeden je istý a na druhé miesto sa ešte čaká. Mali by sme záujem rok. Hej. Sice je to ekonomicky nevýhodné pre nás dosť, ale pre ľudí si myslím, že je to zaujímavé. V podstate ekonomicky je hokej nevýhodný, takže áno, tak je to, tak proste to je kultúra, no tak na tom sa zarábať asi nedá. Na Slovensku určite nie, no možno, že nejaká Barcelona je zisková, ale aj síce ani tam nie, aj to je v mínuse, ale tak potrebovali by sme veľa takých zápasov, jak je play-off a ako keby sme vedeli dať vstupné drahšie a mali na tom štadióne 3000 ľudí, tak samozrejme tomu klubu by sa inak dýchalo, lebo vie si z toho vstupného urobiť slušné, akože aj keď v tej Nitre je to stále významná položka do toho rozpočtu, ale samozrejme bolo by to zase niečo iné.
začal, ako jednu vec, možno aj som tak, že nebol nejak extra citlivý, ale keď spraví hráč mladý chybu, tak to vidí celý štadión, vidí to vy. A skôr ma zaujímalo, že spomínali ste najlepšieho trénera v lige, že či sú nejaké momenty boli v minulosti, že ste si povedali, že toto tréner nie že spraví chybu, ale že by ste to asi riešili trošku ináč. To je každý západ. To je samozrejme, ako každý má ten pohľad svoj. A ako ja niekedy samozrejme, že vidím tú situáciu možno inak, ale teda ja osobne sa minimálne 95% s jeho rozhodnutím stotožním vždy. A teda pokiaľ aj nejaké zmeny boli, tak bolo to také, ako keby som ich robil ja, že ja som si niečo na tribúne myslel a akože on ich tak urobil, takže to sme tak na jednej vlnovej dĺžke. Samozrejme tie odchýlky sa vždy vyskytnú, ani ja sa s Tomášom nezhodnem na 100% na všetkom. Ohľadom hry tiež, ale to sú drobnosti. To sú také veci, že teraz hovorím, ja by som dal na preslovku možno tých, že vidím, že som niekomu viac darí a tréner sa rozhodne pre iných, alebo na powerplay dať niekoho iného, ale... Hovorím, to je 100 ľudí, 100 chutí, každý má na to svoj názor. My sa s trénerom po každom zápase stretávame a si odkomunikujeme teda náš pohľad a on si povie, že čo uvažoval a rozmýšľal. Tak vysvetlíme si svoje postoje, tak my mu povieme náš názor, dajme tomu, ja poviem svoj, Tomáš svoj. No, potom ako aj volá, on od nás chce, aby sme mu nepritakávali nejak, že dobre a chce počuť aj naše názory a komunikujeme o tom. Možno, že v súvislosti je to taký konkrétny názor, keď by ste povedali, že predtým, ako sa vrátil do Mezej, do Stavy, tak vlastne tá prvá peťka by som hrala s Mohanom a hrala, myslím, veľmi dobre. V podstate, akého názor na to, že možno máte iný názor, že to je lepšie. Tak, ale aký názor, tak tie veci fungujú, že či vlastne hodne tam meniť tých hráčov, alebo lepšie ich potom necháva tak, ako v tom momente to je. Ja si myslím, že tá situácia bola taká znúdzecnosť, lebo nebol zranený len Mezej, bol zranený aj Dušan Milo. Takisto môžem povedať, že keď Dušan Milo hral s Jamiem, čo Jamie teda aj osobne povedal, že sa mu s ním hralo najlepšie, tak môžem povedať, že aj Dušan tam hral vynikajúco. Ja si myslím, že nechcem nikoho zhadzovať, ale tedy, keby sme tam zaradili hocikoho, tak je to výborné. Proste Jamie mal výbornú takú fazónu a za Braňo je hráč, ktorý vieme, prečo je na ľade a robí veci, ktoré vieme, že od neho môžeme čakať. A nemyslím si, že teraz, keď hráč jeho rangu sa vráti do hry, tak by mal ísť do 4. peťky. A to nikdy na toho hráča dobre nevplýva. Takisto, keď aj Tomáš, keď bol zranený, tak keď sa vrátil, tak ho tréner zaradil do tej svojej formácie, lebo jednoducho tam patrí a tých zápasov tam konkrétne Míšo, tedy nebolo ich tak extrémne veľa, podľa mňa to bolo 4-5 zápasov, ale možno sa mýlim, čo tam odohral, ako nehovorím, že hral s Lejanou, bolo to v poriadku, ale... Tam to bolo hlavne od tých troch severoameričanov, ako oni to tam výrazne potiahli a tam už Čibinovi to pomohlo, ako tam si myslím, že keby hral, dajme tomu nejaký iný center, tiež tí dvaja Blackwater s Lalibertem ho potiahli. Ja by som odpočil, že konečne tu počujem novú hudbu na rozcvičke, tak sa tak teším. Áno, dali sme ešte novú hudbu na rozcvičku, takú troška, aby sa viacej vyhecovalo kanálom. Mám dotaz. Na tej kocke už to je opravené. Výsledky nemôže byť konečný výsledok, aby každý vedel, že je konečný? To znamená inou farbou alebo nejaká poznámka, že koniec? Môže. Treba dať takéto podnety a my to tam posunieme. Dobre, tomu povieme, no. Hej. Tak, my čo mobilujeme, to nepotrebujeme. Tak teraz už asi každý má ten mobil, ale ako samozrejme, že môže to tam byť. Nebude vidieť, no? Už je nová roba? Áno. Nie, tak vtedy, ako ja viem, že to
vyznelo možno smiešne, ale tak chceli sme to, že teda tá voľba je naozaj tu a ja hovorím tak zahlas teda, že sa s tým potrebuje ešte žiť, tak ona to tak troška na srandu otočila, ale však ako v poriadku, len tá roba, ona prišla vo štvrtok večer a oni išli 5 úprav na nej a robili to za 13 minút, tak proste akože ona nemohla ísť na ten zápas, lebo keď 15 minútová prestávka, do toho majú ísť ešte auta alebo súťaž, takže... Na tej druhej robili za 8,5 minúty, no, tak tam chodí do opačnej strany a... Teraz to už zákon. Neviem, nemerali sme mu to, ale teraz pred zápasom už chodila, tak myslím, že bude chodiť super stávku, lebo už verím tomu, za ten týždeň sa dali nejak dokopy. STV nič? Ja si ťa zoberám. Čo? Ja si ťa zoberám na mikrofón. Áno, dobre. No tak si môžeme ísť pozerať, ne? Dobre, no však ďakujeme vám za podporu teda a za účasť.